poučenie pre vás, keď pôjdete do Afriky, ona je celkom blízko rovníku, zoberte si krém na opalovanie, lebo dopadnete jak ja. Dávam tomu deň, dva a budem zošúpaný jak chameleon. Tak som vám chcel iba povedať, že dneska nás čaká úplne skvelý deň, kedy budeme 11 hodín cestovať v tomto aute, po takýchto skvelých cestách, v takejto úžasnej džungli. Zúfale dlhé cesty žiadajú zúfale rozhodnutia. Ľudia, zistil som, že nenávidím asi púšte, toto je čo? To je, keby tu bolo niekde Sauronovo oko a vysal všetok život z tejto krajiny, to je humáč. Čas, než máme ako pre Afriku údaný, že by tu mal byť plus 2 hodiny. Postupom času sme zistili, že tento čas nie je až tak od veci, pretože deň sa im nezačína polnocou, ale východom slnka. Preto logicky majú obed o 6 ráno. Ale našim najväčším prekvapením bolo, že v Etiópii majú rok 2011. Nikto nevie prečo, ale ich úrady tvrdia, že je proste rok 2011. Čo to papáš, Matúš? Edo si objednal klasické etiópske jedlo menom injera. To je táto pláska, ktorá vyzerá jak handra. Vonia horko. Toto je shiro. A toto je shiro? A ja to idem ochutnať. Pomerne zbabel. No akože... Tá plácka je hnusná a to shiro s tým je fakt, že je také zaujímavé. To je tá proste, pikantnosť to prebije. To je taký humus. To shiro je k tomu dobré. Ukáž, jak to vyzerá požité bústa. So sarkofágom. Toto je ten sarkofág, ktorý je urobený z jedného kusu kameňa. Ako vieme, že je to sarkofág, ktorý má 2000 rokov? Ide z neho ozvena. Halo sound. Tak nám to vysvetlil. Čiže niečo je vnútri. Archeológovia povedali, že sa to nebude otvárať, ale na ultrazvuku zistili, že by tam mohli byť kosti. 2000 rokov sarkofág, na ktorý si môžeš zaťukať šutrom. Vítaj v Afrike. Bližšie nemôžem ísť, ale vidíte tento domček? Tak legenda vraví, a
Monkovia, ktorí v ňom žijú, tvrdia, že sa tam nachádza archa zmluvy. Ja tvrdím, že Indiana Jones už to našiel a predal, čiže... Ja tvrdím, že je to veľmi dobrý marketing toto. A že veľmi dobrý marketing. Je to kvôli tomu, že princezna z Osaby tu mala sídlo a ona mala niečo s kráľom Šalamúnom a potom, že vraj jej syn sa išiel sem pozrieť, či išiel sa pozrieť za kráľom Šalamúnom ako za svojim otcom a ten mu zveril archu zmluvy, ktorú donesol sem a dali ho do tohto domčeka. To vraví legenda. A po tomto náročnom dni nás nenapadlo nič lepšie, ako sa zrelaxovať v afrických kluboch. Takže takto vypadá v Afrike. Na afrických zábavách takýchto lokálnych, privátnych, pripitných. Do you speak English? Perfect. Shoot when I'm scoring, I'm gonna set it down. Like soldiers torn, I'm gonna set it down. Typni si. Toto? Do you have toilet paper? No, they don't have toilet paper. No problem. Here are stones. It's a modern toilet. Toaleťak majú iba tento. Ty si sa opýtal, či pozerať sa na nich alebo za nich? A po výdatnom trojhodinovom spánku sa môžeme vydať hľadať chrámy, ktoré sú vytesané do úpetí Tigrajských hôr. Eliza, tam má teraz také dva náročné dni so žalúdkom a leze s nami na tento kopec. Verím, že dá aj ten druhý. Teda poštípali pijavice, keď prechádzal cez potok. To baču. Ja vlastne baču. A ten nám dal potom aj tú čapatu. Ližuru. A jak vždycky v každom národnom parku. A tu už s hovnami. Nové, prominentné hovno. Podľa mňa bude ľudské. Sú to ľudské hovnienka. A my sme si mysleli, že je to chrám, ale ono to je nakoniec iba hajzel. To nehovor, Matúš. Iba ho ovonej, že čo to je. Ne, nevonej to, ideme. Koľko je hodín podľa tieňu? To len je 12. Hodín. Naším prvým víťazstvom bolo dosiahnutie jedného z chrámov Marian Korkov. V tomto chráme žije 84-ročný mních, ktorý od počiatku svojej prvej bohoslužby doposiaľ nezišiel z hory.
a je čas sa vydať na jeden z najhoršie prístupných kostolov sveta a Bunaje je Mata. Dobre, Matúš, že? Boulder, ale na ostro a trošku vyšší, taký 9-metrový. Nevedomé riskovanie života viedlo k jednému z najlepších momentov, ktoré som mohol v Etiópii zažiť. Stretnutie sa s prastarým mníchom na vrcholku sveta ma len utvrdilo v to, že Etiópia je plná prekvapení, o ktorých som nesníval ani v tých najdivokejších snoch.